absolútne ma to neteší, lebo ale ja som videl, no. Ja som videl, že ale teraz som si nebol istý, či mala mi zapýtať, ale... Pozor na hlavy! Na hlavy! Áno. Nie, naša ekipa. Ktorý na tom bol? To som si všimol. Vtedy ešte na to ide. Ja si tiež myslím, že to je kamera zle. No, tak, presne tak je to teraz krivo tiež. Sice počkaj teraz. Ale ja tie obrázky nemám rovnaké, že ja nemôžem, že ja to musím vždy nastaviť taký kompromis. Áno, niečo. Lebo teraz ja... Ale nesleduj ma, lebo ja by som sa hambila. Pán kameraman, urychlenie k prvému. Pán kameraman, urychlenie k prvému. Pán kameraman, urychlenie k prvému. Zase to není. Áno, je tu pán kamera. No takže teda, Ivetka, ja ťa srdečne zdravím. Pokiaľ nie si úplne mechom praštená, tak určite už tušíš, o čo ide. Takže, dievča moje zlaté, ja som sa rozhodla pripraviť ti krásnu slávnostnú zdravicu z nášho stánku operného. Prečo z operného stánku? Ono vôbec tá zdravica mala pár zádrhelov v porovnaní s tvojou, na ktorú veľmi rada spomínam a naozaj mi spravila veľkú radosť. Ide o to, že nemám takú krásnu záhradku ako ty, nemám takú krásnu robu ako ty, ale zase na druhej strane, to je pán privátny kameraman, pán Latak. Na druhej strane si spomínam, ako si sa veľmi tešila, že ty až za rok. Takže rok sa s rokom stretli, Vitka moja drahá. A už aj ty si v našich radoch. V radoch našich 50. A čo sa budeme navrávať, je to krásny vek, ušľachtilý vek. A ja verím, že si ho ešte krásne dlho užijeme. No, my sme teraz pred predstavením pred Madamou Butterfly. Prišli sme kvôli tomu skorej do práce. Takže aby ste trošku spoznali aj naše divadielko, sme sa rozhodli, že to spravíme takto. Toto je moje pracovisko, toto je moja lampička. Tak, toto je klavírák, tak jak ty si držala tú krásnu fotku s nami dvomi. Ináč takú mi priprav, tá sa mi veľmi páčila a ja takú nemám. No, ale samotnú zdravicu, tvoje 50-ke, som si dovolila premyslieť tak, že ju spravíme vo foaje. Takže teraz to cvakneme a presunieme sa do foaje. Cvak. A potom poď bližšie. No neviem, či ma bude cez tú vodu počuť. Bude ma počuť? Bude. Bude, no. Takže moja drahá priateľka. Kameraman si sadne. Vieš, ako to padne do tej vody. Moja drahá priateľka, ja by som tu v tejto slávnostnej chvíli, dúfam, že sa toto ináč dostane do toho direktného, aby si si to mohla pozrieť. Mohla ma to napadnúť a mohla som to posílať k tomu tretiemu, no bohužiaľ. Nestalo sa tak. Ale verím, že budeš mať rovnako veľkú radosť. To natáčaš? Áno. Takže, moja drahá priateľka do tretice. Ja by som ti chcela touto cestou na krásnom nádvoru Dunajskom, v našej fontáne, popriať tvojej krásnej 50. No čo, rozmýšľala som to. Nemusím rozmýšľať na zdravie, to je jasné. Lebo s pribúdajúcim vekom potúha zdravie sem tam štrajkujú. Takže skúčite to zdravie, čo by som ti chcela. Chuť očami musím odbiehať, lebo už prichádzajú návštevníci. No tak švíhaj. No, okrem toho zdravia by som ti samozrejme chcela popriať, aby si bola stále obklopená ľuďmi, ktorí ťa majú radi, s ktorými sa dobre cítiš. Lebo povedzme si na rovinu, nie vždy máme tiež to šťastie. Stretávame sa so všelijakými hovadami a musíme s nimi vychádzať. Takže aby sa toto minimalizovalo. Takže to je ako druhé. Ďalšie ti prajem, aby si mala stále neutúchajúcu radosť zo svojich detí, zo svojho manžela,
zo svojej záhradky, zo svojho domčeka, zo všetkého, čo ťa teší a čo ťa v živote posúva. Ukazuje mi, že sa mám ponáhľať, takže Ivetka moja, všetko dobré a 19. budeme obidvaja s Oligom na vás myslieť a na teba a dúfam, že sa poriadne aspoň neožerieš, opíš. Papa moja zlatá, posielam ti velikánsku pusu za nás všetkých a drž sa. Wow! No. Tu televízia Národné divadlo. Dovolíme si vás, vážení návštevníci, ešte privítať na nádvorí nového divadla a nech sa páči, pokochajte sa krásnou fasádou nášho divadla. Wow! A ja akože odchádzam. Odchádzaj.